Tierlist učiteľov. Prvý je generál dejepisu. Myslel si, že to bude nuda, ale po jeho hodine máš chuť zobrať meč, nasadnúť na koňa a dobiť svet. Ačko. Nová mladá učiteľka. Predtým, než sa stihneš naučiť jej meno, tak stihne otehotnieť, ide na matersku a už ju nikdy v živote neuvidíš. Dčko. Geografikárka, tá si vždycky vyberie Ferka, ktorému dá 13 kľúčov, pošle ho do zborovne pre tú super veľkú mapu sveta. Na jej hodinách sa polovica času hľadá mapa a druhá polovica sa hľadajú štáty, ktoré aj tak o týždeň zabudneš. Cčko. Stará učiteľka po prvej hodine ti povie, že za 40 rokov nezažila horšiu triedu ako ste vy a pritom si ani nič nespravil. Fko. Ďalej tu profesionál, presne vie, akú hodnotu má jeho predmet, všetko vie do detailu, ide z neho rešpekt, len škoda, že po ňom máš pocit, že študuješ vysokú školu. Bčko. Ďalej tu filmová učiteľka, je síce super, že pozeráte filmy, ale potom sa to odzrkadlí na tvojich známkach. Cčko. Potom je tu legendárna učiteľka, ktorá ti dovolí potichučku jesť, keď ťa uvidí podvádzať, tak ťa nevyhodí z triedy a nakoniec aj tak vždycky odídeš s dobrou známkou. Sko.